Takže čaute. Takže my sme sa dneska odhodlali spraviť video, kde si dáme jednu lyžičku múky. Jednu? Jednu? No každá jednu, no. Tu máme múku, dôkaz, že si to fakt dáme, vidíte? Múka, vidíte? Takže každá si teraz nabere lyžičku múky. Ja pôjdem prvá a potom pôjde Savča. Keď čakáš, tak to brať. Nemusím tam sa nabrať. Tu rozsypeš ešte. Poďme spolu? No, bolo. Nebo. Fuj. Daj. Ešte je to má. Nebo však. Komu tam? Takže to bolo naše video. Dali nám na to na Facebooku 10 lajkov, takže sme to tu pre vás spravili. Takže ďakujeme za pozornosť. Ahojte!